dušice treba na cibule a bych tam dal na tam kapku. Očúvaj, tam je chladničky, ja som ráno nachystal, som to dajte duši. Nič nerob s tým, je to zarobené, len one, cibulu, no a neviem, treba ju asi oplastiť, lebo ja som neviem tak. Daj cibulu dušiť aj dve môžeš a môžeš tam popípať aj chladničky, paprika, aj rajčiny, alebo tam chladničky sa tam pohári rajčiny. A potom už keď to bude, nejak to pôvodným spýtať, keď vyšli a keď to bude okolo, tak to ochutnaj. Čo? Nie, najprv cibulu. Paprika je hore, dole, sáčok. Ale najprv daj cibulu, posmaží a potom tam daj trošku papriky. Dobre? No taký, lebo je ešte aj to zostalo rozporáčka, ešte svedla, je tam sa veľmi taký. Dobre? A ja ešte kúpim svedlo, lebo ešte sa mi robí. Kurva, ale... Čo som ešte? Ja ešte potom mám úprav skúšam, dobre? Treba aj povysávať, lebo jen tam poroztrvať papiere a neviem čo. Aj tam, jak sa ide von, aj tam, včera som išiel do pivnice, neviem, kde tú fóliu som zohnal, aj si to tam aj pootvieral, koberce po celom dome porozhvádzal, neviem, čo bude z toho stať. To viem, že z vody je papúzie a neviem, čo ešte, kvetinár, či záhradník. Bola, ktorý deň ušiel mi volal, všetky kvetiny mám mi vyšli a bol zomero. No. Dobre, no. No dobre, tak. A Šanko je doma? Dobre, tak povedz, že potom už skočiť trochu ono. No, státe. Ja mu je rád na rezerváciu. Vária hina pelo, não vou muita carta. Mi a helyzet ott?